ľudia, máme tu nový vlog a keď môžete vidieť, sme v múzeu v Tunisku a keď môžete vidieť, sú tu také, že môžeme si urobiť fotky, tak ja máte si urobiť fotku a ukážeme, čo tu máte. Napríklad tu môžete vidieť, keď sa so mnou tak otočíte, tak normálne tie oči idú úplne, že za vami, keby, alebo tak dajak, tak ešte vám tu ukážeme, čo tu je. Keď môžete vidieť, tak asi toto, neviem, kto maloval, ale je to veľmi pekné. Keď môžete vidieť, že tu, keď idete na oslavu alebo tak, môžete ísť tu, jemu, on má určite všetko vám zrobí. Tak, už aj zmluvu musím podpísať, vidíte, musím mu dať ruku. Okay. Takže ľudia, keď môžete vidieť, mám tu nový mikrofón a som si kúpila v Beške nový kostým a každý vás chodili do školy, keď ľudia Takže ľudia, tu máte, ako tu by ste mohli prísť, je to v centre a tak, keď môžete vidieť a keď sa môžete pozrieť sem, tak tu chodíte. Tak ľudia, keď môžete vidieť, je to veľmi pekné. Pozrite, čo by som robila ja, kebyže tu vidím ráno, že sa chodí na pozrieť. Poďte sa mu pozrieť. Ešte. Nechcete? Nechcete sa? Ja si čieš, tak ideme sa pozrieť kone. Môžete vidieť ľudia, tento Tarzan mi chce dať rúžu, ale ja nechcem, takže ahoj, ideme preč. Keď môžete vidieť, tu máme podržím ti. A to bude asi všetko, tak dajte mi like a odber